Dneska si zahráme challenge vo Fortnite a tá challenge spočíva v tom, že kolo šťastia nám vybere nejakú farbu a podľa toho, ako nám vybere farbu, tak také musíme mať v poradí miesto v inventári. A nie, vôbec nekopírujem Altana, ale to vôbec nevadí, čiže môžeme ísť na to. Čo ti je? Nie. Čože? Nie, to není pravda, hej. No, čaute ľudia, po dlhej dobe, no, nebolo to asi tak dlho, našťastie, ale je tu nové videjko a vlastne je to už po Silvestri a po Vianociach, čiže posledné video vyšlo na Vianoce, čiže som sa chcel spýtať, že proste, že či ste dostali všetky vysnívané darčeky, čo ste chceli od Ježíška a prajem vám, dobrého, šťastného Silvestra, hej. Neviem sa vyjadrovať, to si nevšimajte. No a máme tu teda to kolo šťastia, hej. A ja tu mám proste farby, hej. A podľa toho, no ja som to vysvetloval v intru, takže môžeme s tým točiť. Dobre, hrozný zvuk. A OK, zelený slot. Takže prvé je zelená. Ja si to zapíšem pre istotu, aby som vedel. Zelená. Dobre, ďalší slot. Keď ďalší slot je fialový slot. OK. Dobre, tretí slot. OK, tretí slot je opäť fialová. Dobre, štvrtý slot. OK. Štvrtý je modrý slot. Dobre, modrá. A piatý slot, posledný. OK, je to zlatý slot, OK. Máme niečo zlaté, nice, to je mega. Zlatá. Dobre, takže my môžeme ísť do Fortniteu a vlastne, keďže chcete moje nastavenia, čo neviem prečo by ste chceli, ale tak neviem, proste, keď sa vám páči proste moja grafika Fortniteu, tak si ju môžete odkopírovať, ja vám to takto pomaličky sladnem, môžete si spomaliť video. No, kebyže náhodou váš počítač nie je veľmi dobrý, tak to si môžete samozrejme znížiť, nehovorím, že to musíte mať presne takto, hej. A hlavne podľa mňa asi toto a toto. No ja tu mám ešte akože doladené farby v Intel Graphics Software, ja tam mám tu CTOS proste na max, ale vy to asi na videu nevidíte, ale ja to vidím proste, že ja neviem, keď to dám proste tak, ako to je v defalte nastavené, no tak je strašne na hovno vidieť tie farby a je to také úplne neživé ten Fortnite, ale keď to dám na maximum, tak ten Fortnite vyzerá fakt dobre. No a keďže je po jednej, tak môžeme rovno pozrieť, čo je v shope. Ja som ho tuším pozeral, ale dobre, ISO je v shope. OK. Dobre, Renegade stále. A Arcane Jinx. Ona neodišla? A ne, ešte tu bude celkom dlho. OK. No to tak všetko. Dobre, môžeme asi ísť. Takže dávam tam ten Battle Royale a dávam ready. Dobre, sme v buse, oni nám ešte stále nezmenili bus, čo sa celkom čudujem. Akože on je stále január, ale tak, no proste prečo je vianočný bus.
Ale za snežnú mapu to cením, lebo vieš, v OGčkách nám už dali preč sneh, on tam bol reálne na jeden deň a to je strašne na hovno, lebo neviem, nelúbilo sa mi to. No ale kým landujem, tak vám ešte chcem pripomenúť, že aby ste dali like a odber na toto video, pretože ak nemáte u mňa odber, tak ja som smutný a keď nemáš o mňa odber, tak som smutný a keď som smutný, no tak som smutný. Dobre, takže daj prosím like a odber. Budem ti veľmi vďačný a už ide po mne týpek, počkaj, zelená, prvý slot. Dobre, teraz môžem zabíjať. Dobre, dead, ojojoj. Skade? Tu je viac. Ojojoj, kamo, má dobré veci, ale ja nemôžem. Fialová, druhý slot. Nie. Škoda, zabil nás. Dobre, ďalšia hra. OK, tak máme vlnu, ďalšiu hru. Nie je špatné, ale... No, akože nie je špatné. Môžeme ísť sem, lebo tam je... Tam je, tuším, že sa tam môže spálnuť mytická Iron Shotguna, sa to tuším tak volá. Iron Pump Shotgun, niečo také. No a môže sa tam spálnuť tá shotguna, čiže asi ideme tam. A chcem tam byť prvý, takže idem rovno sem. Ne, taký nepotrebujem zase, ja tam potrebujem aj pristáť nejako. Dobre, ideme. Inak mám custom crosshair, CS Crosshair V2, neviem, či sa vám ľúbi. Proste, neviem, mám s tým lepší aim. No, neviem, mne sa to ľúbi, lebo s tým lepšie mierim. This is called the male piece, and this is called the female piece, right? Right, the male piece goes in the female piece. But what happens if we try to do the male piece with the male piece? Does that work? No, the train won't go on that, right? You need to put the male into the female piece. No a čo som chcel, že aby ste mi dali ten odber, lebo je to proste zadarmo. A zlatý slot je posledný. OK, to bolo najviac random, čo som práve povedal, že je to zadarmo a potom, že no a zlatý slot je posledný. Dobre, tu je rovno bod nejaký. Počkaj, toto je zelený slot, to je prvé fialová, modrá. Takže môžem mať dve fialové veci a modrú. Toto je zelené, takže to musím... No akože môžeme to mať v inventári, ale nemôžem to použiť. Musím to takto vyhodiť. A áno, ľudia, nemusíte ma za to súdiť. Inšpiroval som sa od Alkana. Áno, inšpiroval. Volám sa Silvia Dolníková, vyrábam drevené dil. A není to žiadna hanba, akože inšpirovať sa od väčšieho content creatora. A vyzerá to, že tu niekto zabíjal, ne? Ja si zoberiem tohto bossa a tak si ho neviem zobrať, škoda. Dobre. Že fialová, modrá. A priznajte sa v komentároch, tí, čo pozerajú toto video, že aké ste mali prázdniny, lebo samozrejme tie prázdniny nie sú nekonečné, čiže už vlastne skončili a povedzte, aké ste mali prázdniny, hej. Ako ste oslavovali Silvester a máme legendárnu čestu. Mega. Máme Iron Pumpu. Som mal minilak. OK, toto je mega dobrý začiatok. Aj keď mám ten úplne, že inventár usporiadaný, jak keby som bol nejaký noob. Ale proste je to akože mega. No inak mohli by sme ísť na tú mytickú, aj keď ja ju vlastne nemôžem zobrať, takže je to celkom o prde. Ale mohli by sme ísť na ňu, ale nemohol by som ju zobrať. OK, to bolo za stenu. Milujem Iron Pump Shotgunu. Áno, to je fakt geniálne. Strašne náhodou mám usporiadaný ten inventár, akože. Dobre, posledné je zlaté, takže ja vlastne nemôžem nič zobrať.
Môžem namiesto Vektora, alebo teda, no, ak neviete, čo je Vektor, tak to je táto vec, Wingsuit. Ja to volám Vektor, lebo proste Vektor má tiež takú vecičku. Namiesto Vektora si zoberiem Shockwavy, lebo Vektor má strašne veľký delay a nerad by som na ňo umrel. Dobre, no takže vlastne do posledného slotu môžeme brať iba vlastne darčeky, lebo v hre není nič legendárne. No je akože ešte Six Shooter a Pump Shotguna je legendárna. Možno ešte niečo, ešte minigun. A to asi nenájdem. Ale mohli by sme akože ísť. On tu niekto prebral oný. To není dobré. Mám ísť na ňo? A ešte som sa chcel spýtať jednu vec, ľudia, že či mám začať streamovať. Aj. To sa mi nelúbi, tieto zvuky, takže ja radšej padám. Či mám začať streamovať na YouTube, alebo niekde proste, čo ja mám na TikToku. Lebo, neviem, rád by som streamoval, že čo ja mám taký denný stream. Že aspoň raz za týždeň. Ok, toho nebudem asi provokovať, lebo to je boss. No teda, týpek prezlečený za bossa. No celkom slabý. No, tak není taký slabý. Alebo, kde je? Prečo ho nemám označeného? Ojojoj. Boberito, bondito. Ne, žiadny oný. Dobre, nie, prosím. Dobre, fú. Potrebujem auto. Instantne potrebujem auto, ty vole. Skoro som zgebol. Ja mám jedno! Ja som si až teraz všimol, že mám jedno. Nie, to je Viktor. On je po mne? Nie. Prosím, nie. Netrafaj ma, bro. Nechoď po mne. Nie. Kamo, ja som najhorší vodič. Ja som reálne horší než žena. A to už mám čo povedať. Kamo, potrebujem nejaké healy. Počkaj, zelený slot je hneď prvá. Takže keď nájdem medkit, tak si to musím dať do prvého. Až potom to môžem použiť. Aby to bolo podľa pravidiel. Dobre, tu je oné. Ale vlastne tu je slurp. Na čo by som kupoval. Takže nemusím si dávať ani nič do inventára. Bum. Nahýlovaný. Dobre, už len toto. Tak položím striežky. Dobre. To čestka. Poď, niečo dobré. Dobre, počkať. Dobre, zelený, to môžem. Inak to je malá obľúbená. Modrá. Počkaj, modrá tam je iba raz. Takže toto musím vyhodiť. A musím to použiť a potom to zoberiem. Musím proste takto hrať takticky, lebo nemôžem to proste pokakať. Lebo keď to pokakám, no tak musím ísť odznova a to ja určite nechcem. Takže potrebujem niečo, nejaký rod. Dobre. Toto môžem do posledného dať a môžem to hodiť. Ojoj. Niekto tu je. Nie. Uga buga no scope. Počkaj. A to nie je akože dobrý hráč, ne? Či? Nie. Kamo, ale keď vybuchne mi pri benzínke, no ani prd. Nezdrhneš mi. A niekto druhý po ňom strieľa. Kto? On mi zdrhol, kamo, ale kto po ňom strieľal? Niekto stade. Neviem, nelúbi sa mi to. Dúfam, že teraz ma niekto... No ne, on ma asi videl. On ma videl? Jasne. On ma videl, ty kokos. To je úplný Šáňo Palo. Počúvaj, Šaňo. Šaňo Palo. Nie! Kámo. Nemám dobrú myšku nastavenú. Hovorím, nový účet a ešte som sa s tým nehral, čiže... Kde je? Ho zdrhol. Tak niečo, bereme auto a idem do prdele. No dobre, už ma vidí. Mohol som zobrať hej to korvetu, ale tak toto asi sa menej míňa benzín, či? Neviem, ale idem asi do stredu. Lebo idem asi toto prebrať high ground, takzvané. Inak
dneska mi vyskočil, no hej, dneska, lebo však už je po polnoci, dneska mi vyskočil edit na Low Taper Fade. The amount of times I hear the word massive. Massive, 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 massive. And I look at my wife, Dave, and we look at each other and we're, it's crazy. And you know what else is crazy? A možno si poviete, že to je, určite to je proste mŕtvý mím, ale ne, kamo, ten mím sa oživuje. Bráško, to bol taký dobrý edit na Ninju, či jak sa volá Bráško? Ninja sa volá, že? Blue Ninja, alebo... Ne, Ninja. Neviem. To je jedno. O, ventilátor. Niekto som nepochopil, že prečo je ventilátor v zimnom biome, ale tak dobre. Povedzme, že asi im je teplo v tej kadi bude. Dobre, toto nemôžem mať určite, takže to vyhodím. A dáme si sem darček. Počkaj na nejaké výhodné miesto. Čo sem. To je taký náš full box. No, nemôžem zobrať ani kako. No, nemôžem nič. Škoda. Potrebujem nejakú fialovú vec a na posledné miesto legendárnu. Čiže darček a nejakú fialovú vec. Čiže wingsuit alebo proste nejaký rotate asi. Tam je nejaký Šaňo Palo. Počúvaj, Šaňo! Šaňo Palo! Miku. Hatsune Miku. Hatsune Miku, Miku, moju. Vylez ty svinia. Poď prosím o shockwavy. Nie sú žiadne shockwavy. A mám 16 nábojov, kámo. Mal by som ju rašnúť. Asi hej. To není dobrý hráč, podľa mňa. Vieš čo, ja idem na ňu. Kakám. Ja idem. Ne, po mne ide Vektor. Poď. Ty had jeden. Ty had. Jaký oný? One shot. One shot, headshot. Kámo, ale počkaj, to bol vlastne to bol vážne one shot, headshot. No ani prd, kámo. Teraz mi to podkope, že? Nie, prosím. Dobre, haha. Nemôžeš. Nie, prosím. One shot, headshot. Ale to bol fakt one shot, headshot. Lebo ja som jej vlastne dal headshot a na one shot. Nie! Kámoško. Som skoro teraz dosral. Dobre. Ja sa bojím, lebo týpek je nado mnou zrejme, ale on o tom nevie. Kde je? On tam kempí, či čo? Čo je za zvuk? What the hell? Ojojoj. No jasné, on je podobnou. Ja mám high ground aspoň. A high ground je dôležitá vec. Ľudia, zapamätajte si. Je dôležitejšie než škola. Teda čo? Kamo. Čo je typek slepý? Nie. Ani hovno. Mŕte bot. Jasne. Vybavené, bráško. Taký one shot, headshot. Počkaj, ešte hen tam je niekto? Či? Je tam niekto? Asi už nie. Šáňo Palo tam není. Šaňo Palo! Dobre, máme 3 killy a zatiaľ sme nespackali challenge, chápete? To je proste prvý pokus toto. Dobre, Gold Rush. Ideme ťažiť. Dá nám to goldíky. Milujem tento event. Ojoj, to je one shot, headshot. Nie. Ježiš, toto je dobrý ňajťák, ty vole. Tento keď ma trafí? Nie, prosím. Nechcem to rage quitnúť. Prosím. Poď pod most. Idem bývať pod most. Dobre. Prosím, nie, rýchlosť. Rýchlosť, ja to nepotrebujem. Fú, dobre. Ja nemám healy, nemám absolútne že nič.
Ne, dúfam, že nejde za mnou, prosím, nie. To bol jaký najťak typek na mňa skočil? Si myslíš, že je on je frajer. Ale není! Dávam toho one shot, headshot. Ale potrebujem oné. Potrebujem healy. Šáňo palo. Čaňo, Palo. Kde tu je nejaký automat? Idem plieskať automaty. Let's go. You know what? No, we are not gambling. We're done gambling, dude. This is it. No hej, kde tu je oné? Volačo. Nemôžem ani toto oné použiť, lebo keď to použijem, tak reálne som prehral. Ja fakt musím sa držať podľa pravidiel. Zatiaľ som nič neporušil. OK. Čo tu je? Je balón. Na to asi nenapostupím už. No akože môžem, ale sa neoplatí. Aj tak ide do zóny, nekam do prdele. Som potreboval medky, ty vole. Alebo niečo proste. Najlepší bol slurp. Slurp potrebujem. Potrebujem nájsť slurp proste. A nemôžem stretnúť hentého najťaka, lebo kamo, som automaticky dead. Nemôžem si hlavne ubrať ani jeden damage. Dobre, tu je zóna, takže to asi nič z toho. Kam koľko ešte? Ojojoj, po mne strieľal, či? No jasne, to je ten one shot, headshot. Jau, zabudni, bráško, zabudni. Serem ťa. Ja viem, že on je základy high ground, ale ja nemôžem mať high ground teraz. Ne, sorry ľudia, som porušil pravidlo, ktoré som vlastne sám nastavil. Hýbe sa tá zóna, či čo to robí tam? Ojojoj, ne, prosím. One shot hit? Dobre. To je úplný hajzlisko, kámo. Úplný hajzlisko. Ale ja si myslím, že keďže ešte vlastne dneska je posledný deň prázdnin, no vlastne vykúkate to video, keď už je vlastne po prázdninách, ale keďže dneska je posledný deň prázdnin, tak mi to odpustíte, lebo je veľa hodín a treba ísť spinkať, čiže sa mi to nechce veľmi točiť. A neviem, užívajte, neviem čo, polročné prázdniny, keď dojdú a dajte mi ten like a odber, prosím. Už fakt akože tých 300 odberateľov k 500. Ja to potrebujem rýchlosť, prosím.